Vážení spoluobčania, dnes oslavujeme nový rok a ja by som vám chcel z tejto mojej pozície zablahoželať, aby bol šťastný, aby ste mali veľa zdravia, prosperity a pokoja v rodine. Zároveň dnes oslavuje aj naša Slovenská republika svoje výročie a je tak doba, kedy sa pohliadame za tým, čo sa udialo v minulosti a čo sme dokázali. Pri vzniku Slovenskej republiky 1. januára 1993 sme museli budovať niektoré úrady a začať všetko od začiatku. Bola to náročná úloha, ale aj vďaka vám sme to všetko dokázali. Chceli sme začať s tým, aby sme Slovenskú republiku dostali do európskych a transatlantických štruktúr, čo sa nám podarilo. Niečo išlo jednoduchšie, niekde sa nám dvere počas našej cesty aj na istý čas zatvorí. Ale práve vďaka vám a vašej viere, že raz sa tam dostaneme, sme to dokázali a nakoniec nás prijali do všetkých organizácií, do ktorých sme sa chceli na začiatku našej cesty dostať. A táto naša integrácia finišovala, končila v uplynulom 10-ročí, keď sme sa dostali do Európskej únie a do obranného paktu NATO. Takou čerešničkou na torte bolo len prijatie jednotnej európskej meny euro. Počas mnohých rokov, ktoré plynuli a postupom času, ako sme budovali tieto naše úrady a organizácie, bolo našim cieľom priblížiť ich činnosť občanom. Aby to neboli nejakí ľudia zavretí v kancelárii, ale čo najviac otvoriť ich činnosť a tak vlastne priblížiť občanov. Vážení občania, v najbližších dňoch si budete dávať svoje ciele na tento rok. Verím, že noví ministri a poslanci to spravia takisto, ale vo väzbe na Slovenskú republiku. A týmto by som vás chcel poprosiť, keď si budete dávať tie svoje sny a ciele, spravte ich predovšetkým uskutočniteľné a berte pri nich ohľad na svoju rodinu, priateľov a blízky. Pretože sny, ktoré spravíte bez nich, vás nenaplní. Nebudete mať z nich dobrý pocit, pretože nebudete mať s ním zdieľať. Verím, že tak ako bude plynúť tento rok, tak budete pracovať na svojich snoch a cieľoch a budete plní odhodlania ich splniť. A v tom vám určite rady podať pomôžu vaši známi, rodina, priatelia. A verím, že takto rok sa v zdraví, v šťastí a v rodinnom kruhu znovu stretnete, aby ste si mohli stanoviť ciele na ten ďalší rok a s novou energiou sa pustili do ich plnenia. Čo sa tohto roku týka mojich cieľov, budem sa snažiť byť prezidentom, ktorý bude mať dvere vždy otvorené,
a bude načúvať vašim potrebám a starostiam. A budem sa snažiť čo najviac a s najväčším entuziasmom riešiť. Thank you.